Na kvalitný Tokaj si fakt musíme počkať. Je veľmi dôležité babie leto, aby sa spojilo s rannou rosou a rannou hmlou. Začínali sme vo vlastnom vinohrade v roku 1983, ktorý som dostal ako odmenu za maturitu miesto hodiniek. Na naše vinárstvo sme minuli novomanželskú pôžičku a spolu s rodičmi aj manželkou sme v ňom trávili dni a noci. V vinnej réve sa u nás darí vďaka sopečnej pôde a výnimočnej klíme. Tokajské víno v sopečných pivniciach môže lepšie dýchať a vyzrievať do svojej plnej krásy. 95% našich vín predáme u nás doma, ale nestratia sa ani v zahraničí. Niekoľko našich vín patrí medzi 1000 vín najlepších vo svete. Každá fľaša má svoj rodný list. Pivničný majster v ňom nájde celý príbeh od začiatku zberu až po fľašovanie. Skutočnou slovenskou raritou je tokajské putňové víno. Nikde vo svete tak sa nevyrába ako u nás. Kvôli náročnosti tvorí len 10–15% našej produkcie. Ľudia si dnes chcú kúpiť všetko pod jednou strechou vrátane dobrých vín. A Kaufland je v tomto našim dobrým partnerom. Jeho zákazníkom sme minulý rok ponúkli 7000 fliaš tokajskej klasiky.